Futbaloví fanúšikovia sa dočkali. Po odloženom zápase v Kežmarku vstúpili popradskí futbalisti do jarnej časti 4. ligy Východ domácim súbojom proti lídrovi z Medzeva. Ak chceli pomýšľať na prvú priečku, potrebovali tohto súpera v sobotu zdolať. Na úvod jary si futbalisti FK Poprad počkali o týždeň dlhšie, ako sa plánovalo, a tak sa chceli zodpovedne pripraviť na súboj sezóny proti Medzevu. S lídrom nechceli stratiť kontakt a tak ho potrebovali v sobotu zdolať. Orli začali nebojácne, v 7. minúte vybojovali rohový kop a otvorili skóre, keď loptu do brány zblízka doklepol navrátilec do zostavy Popradu Richard Chodníček. Aj v 10. minúte sme boli blízko ku gólovej radosti. Akciu vypracoval Chodníček pre Marka Jínu a ten žiaľ rozvoľnil sieť len z vonkajšej strany. Sám Rišo Chodníček mal v 14. minúte šancu na druhý gól, keď ho vysunul Danej, ale brankár Čierny ho vychytal. Až v 18. minúte pohrozili vážnejšie aj hostia. Prízemný center našiel Marka Velikého, no ten z dobrej pozície prestrelil. A tak udreli na opačnej strane domáci. V 28. minúte poslal po zemi loptu do ohňa Marián Ferenc a pohotovo zakončil Nigeríčan Abdul Hakim Danej. Druhý polčas mohli Popračania otvoriť tretím gólom v 55. minúte. V 16. bol faulovaný Danej a Juraj Kuc si postavil loptu na pokutový kop. S prispením brankára trafil ale žrť a následne dorážku vôbec nezvládol. Stále mal však Poprad hru pod kontrolou a lídra súťaže do ničoho nepúšťal. V 67. minúte navyše dostal loptu za obranu Abdul Hakim Danej a pohodlne zvýšil na 3-0. To však nebolo všetko. Danej zakombinoval s Ferencom v 72. minúte a pri pravej žrdi poslal loptu do siete druhý dvojgólový strelec zápasu Richard Chodníček. Zápas sa za daného stavu už iba dohrával a priniesol nám obrovskú radosť. Poprad zdolal dovtedajšieho lídra z Medzeva 4-0 a dostal sa na dostrel k prvému miestu. Tak dali sme do toho zápasu všetko a snažili sme sa vyhrať a to sa nám aj podarilo. Trénerovi som slúbil, že dám 2 góly, tak podarilo sa. Som šťastný, spokojný, proste celú zimu sme na to tvrdo pracovali. Ja som vedel, že to mužstvo má kvalitu a v dnešnom zápase to len chlapci ukázali a jednoznačne zaslúžene vyhrali a som šťastný a ideme ďalej. O týždeň v nedeľu budú hrať Popračania v Kalši a v stredu 3. apríla budú dohrávať duel 17. kola v Kežmarku. Doma sa predstavia opäť v sobotu 6. apríla, keď privítajú o 15:30 Čaňu.